Vyzerá luxusne. Dáš si sa mu? Je dobrý. Nevieš náhodou, čo znamená, keď sa ti sníva o jedle? Viem. Nedostatok sexu. Aj napríklad o bravčovom? Áno. Sex. A o čokoláde? Sex. To znamená, že v snoch majú niektoré jedla sexuálny podtón? Všetko má sexuálny podtón. Mne sa niekedy sníva, že som ešte nezložil policajné skúšky. Uvedomím si, že ich mám zajtra a že som sa nestihol pripraviť a nič neviem. Strach z výkonnosti. Strach zo sebavedomia, strach zo spontánnosti. Počkaj, to je tiež veľmi sexuálne. Počúvajte ma, chlapci v bielom našli v tých sprchách niečo? Zabudol som vám povedať, že technici nič nenašli.